Ako si nájsť svoj dream job alebo prácu svojich snov. Dneska to rozhodne nebude o tom, ako napísať životopis, pretože to si viete nájsť hoci kde. Bude to o tých ďalších veciach, o ktorých sa možno bežne nerozpráva. A ako vlastne taký bežný pracovný pohovor vyzerá? Dobrý deň, pán Lukáč Melíšek. Dobrý deň. O akú pozíciu sa u nás uchádzate? Neviem. Neviete, pán Lukáč, máme voľné pozície v administratíve a vo výrobe, neviem. Asi vo výrobe. Asi vo výrobe. A aké máte skúsenosti s takouto prácou? Tak robil som kuchára a robil som aj vo výrobnej hale a robil som, už mám skúsenosti. A možno skúste mi popísať nejaké svoje 3 pozitívne vlastnosti. Som šikovný, som pracovitý a mám zmysel pre humor. Dobre, ako vieme tieto vlastnosti uplatniť tu u nás? Čo by ste povedali? Tak myslím si, že budete spokojní. Mám už prax a Dobre, a ako si predstavujete platové podmienky? Koľko by ste chceli za, alebo koľko si predstavujete, že u nás je za prácu vo výrobe? Aspoň tých 300 € minimálne. 300 € minimálne? Minimálne. A kde je maximálne? No neviem. Pozrite, ako ja potrebujem vedieť, ako vy sám seba hodnotíte, pretože ja vás nemôžem hodnotiť menej, ako sa hodnotíte sám. 500 €. 500 €. A akým spôsobom vy mne, dajme tomu, prinesiete túto sumu? Tak budem makať. Budete makať? Budem makať. Dobre, pán Lukáč, vyzeráte, že to asi myslíte vážne. My si to prejdeme s našimi ďalšími personalistami a ozveme sa vám do nejakých 3 dní. Dobre? 3 dní. Dobre. Tak, dobre. Majte sa. Ďakujem, dovidenia. Ďalší. Nebojte sa, pán Lukáč je oveľa lepší, samozrejme, nikdy by sa takto na pohovore nesprával. A na čo som chcel poukázať? Musíte vedieť konkrétnu pozíciu, kam sa hlásite. To je prvá vec. Prečo za mnou idete, keď vlastne neviete, čo chcete alebo čo viete robiť? Druhá vec. Musíte vedieť konkrétnu sumu, akú chcete mať. Keď nepoznáte vy svoju vlastnú hodnotu, ako má váš zamestnávateľ vedieť, ako vás má oceniť? Keď vy si neviete zapýtať tú sumu, ktorú vlastne chcete, prečo by vám ju ten človek mal dať? A keď viete, že toto je vaša hodnota a vy viete, že máte oveľa väčší prínos pre toho zamestnávateľa, tak mu to vysvetlíte, že skutočne ten ekonomický prínos bude vyšší. A tu je ďalšia podstatná vec. Prínos. Totiž prínos nerovná sa vlastnosti. Prečo si kúpite Volvo, keď je bezpečné? Je bezpečné a to je o tom Volve. Ale vy, keď si kúpite Volvo, že je bezpečné, kúpite si ho preto, lebo budete mať v ňom lepší pocit, alebo budete mať väčšiu istotu, že vaša rodina bude zdravá, lebo sa im nič zle nestane. To je vlastnosť bezpečné, to je prínos, že budete zdraví. Takisto, keď budete hovoriť, že som zodpovedný, spoľahlivý, no na čo to je? Na čo je, že si zodpovedný? Zodpovednosť sama nie je prínos. Som zodpovedný, to znamená, že ja urobím svoju prácu tak, že vy nemusíte riešiť, či to bude urobené dobre alebo nie. Môžete sa spoľahnúť na to, že to bude spravené na čas, vy budete mať menej starosti a budete mať viacej peňazí. To je môj prínos, keď som zodpovedný. Takže rozlišujte prínos a vlastnosti. Vymenovať niekoľko vlastností, fajn, to vymenuje každý. Ale
Hovorte o svojom prínose, ktorý máte, pretože váš prínos je to, čo vám môže zabezpečiť lepší príjem. A posledné, ale nie je menej dôležité, kontakty. Kontakty sú možno, že najpodstatnejšia vec. Ako sa získava najlepšia práca? Vždy po nejakom kontakte. Ja, keď som zamestnávateľ a nepoznám pána Lukáča, on mi povie, že je pracovitý, ako ja to môžem vedieť? Ja nemám ako to vedieť. Kdežto ja, keď ho poznám a viem, že je pracovitý, tak ešte skôr, než si dám nejaký inzerát do novín alebo na internet, ešte skôr oslovím jeho, lebo viem, že je dobrý. A preto poznajte tých ľudí, ktorí vás zamestnávajú. Toto je stratégia, s ktorou viete rapidne preskočiť niekoľko rokov. Pretože ak vy viete už na úvod presne, ja idem na pozíciu asistenta manažera za sumu 1000 eur mesačne, pretože môj prínos bude minimálne 5-násobne taký, ekonomicky, viem to robiť takto a takto, zabezpečím vám o toľko lepšie vzťahy v tíme a ja toho manažera poznám a som s ním kamarát, tak prečo nie? Táto stratégia vás dokáže posunúť oveľa rýchlejšie, ako keby ste prišli tak, ako všetci ostatní. A teraz prichádza výzva, prosím vás, aby vy ste pomohli mne. Pretože môj dream job je robiť toto. Môj dream job je viesť k víťazstvu v každej oblasti života. Viesť vás a viesť ďalších ľudí k víťazstvu v každej oblasti života. A ako asi tušíte, videá zdarma na YouTube nie sú job. Presne toto isté budem robiť a budem to robiť pre veľké firmy. A to, čo potrebujem, je, aby oni mohli poznať môj prínos. A tak vás prosím, tých, ktorí mi chcete pomôcť, tých, ktorí sledujete tieto videá a ktorí cítite prínos vo svojich životoch, aby ste o mne napísali referencie, ale to takým spôsobom, že nevymenujete moje vlastnosti. Pretože keď tucetkrát napíšete, že som zodpovedný, tak je to tuctové, takzvané. Využite to, čo som hovoril v minulom videu. Povedzte to ako príbeh. Jednoducho príbeh o tom, čo ja som urobil vo vašom živote, aký bol môj prínos u vás. Aký prínos bol, čo ste robili predtým, čo som ja zmenil nejakou myšlienkou alebo nejakým svojim činom a čo je potom. Pretože takto dokážete za každým tú istú vlastnosť popísať originálne a zároveň bude jasné, že to nie je kec, že to je skutočný prínos. Takto spracované príbehy, krátke alebo dlhé, prosím vás, pošlite mi na môj mail sejk.michal.melisek@gmail.com. No a napíšte meno, vek, prípadne nejakú pozíciu, študent, podnikateľ, zamestnaný tam a tam a telefónne číslo. Aby si to vedeli overiť, že to je reálne, že som to netvoril zo svojej vlastnej predstavivosti. Zároveň nikdy neprosím o lajky na videá, proste keď sa vám páčia, lajkujte ich, keď sa vám nepáčia, nelajkujte ich. Ale tentokrát prosím o ten like, pretože tí, ktorí mi chcete pomôcť, aj keď sa vám to nepáči, lajknite to, aby sa to zobrazilo viacerým ľuďom, aby som mohol získať viacej referencií a presne ten dream job, o ktorom hovorím. Veľa úspechu a sám som zvedavý aj na vaše príbehy. Samozrejme o postupe vás potom budem informovať. Ďakujem. Ahoj.